táto vaša veta, čo ste napísal, to je ako keby ste napísal, že táto biela farba je ale úplne červená. Alebo ako keby ste začal nadávať na vlaky, železnice, že ja som prišiel na vlak úplne na čas, iba o hodinu neskôr a tí blbci ma nepočkali, som to zmeškal. To je ako možné? To je úplne nezmysel. Ak splácate na čas, tak splácate na čas. A ak splácate o 1-2 dní neskôr, o 3-4 dní neskôr, tak nesplácate na čas. Ste vo meškaní. Áno, pokiaľ sa to stane len občas, áno, pokiaľ to je 1-2 dní, môže sa stať, že vám banka nestihne vygenerovať ani upomienku, ale verte, že im to není jedno. Každé takéto omeškanie sa zapisuje do úverového registra, vo výročí fixácie v úvodzovkách ste nahratí. Pretože pre banku nie ste dobrý klient, keďže naozaj nesplácate na čas. Dajú vám riadne vyššiu úrokovú sadzbu, ako dávajú všetkým ostatným klientom. A vy nemôžete refinancovať, pretože vás žiadna banka nebude chcieť, keďže každé takéto omeškanie, je jedno, či je 1 deň alebo 2 dní, je v úverovom registri. Žiadna banka nechce nikomu požičať, žiadnu hypotéku nechce refinancovať k sebe, keď vidí, že neplatíte na čas. Aj 1 či 2 dní omeškania občas sa vám vie riadne vypomstiť. Máte hypotekárny úver, musí to byť naozaj splácané na čas. 15. dňa mám splátkový deň, 15. tam tie peniaze musia byť. Keď idú 16, 17, je problém, máte záznam v úverovom registri a ak sa aj nič iné neudeje, tak vo výročí fixácie vám to zrátajú riadne vysokým úrokom a neurobíte nič. Krásny deň.